Ok, takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska si zahrajem Fortnite Zero Buildy Sola, ale bude v tom jeden háčik. Dám si challenge, že budem musieť používať iba uncommon zberanie. Poďme na to. Dobre, ideme. Kam pôjdem? Aj sem. No, dobre. Poďakujeme. No. Takže padať budem sem. Do Golden Grow. Alebo na túto umývajku, lepšie povedané. Tam je hneď loot a chcel by som iba uncommon zbranie. Takže túto začiatočnícku môžem rovnú dať preč. Tu ja nemôžem. Ja som na seba ušiel peknú budu. A uncommonka, nice. To je epické. Á, tu je veľa epic. To je dobré. Či uncommonok. Nice. Ukážať? Oha. Expert. Pištole. A SMGčka a ostatné veci. No. To si berem. Kde je? Tu je počistka. Ojojoj, nemôžem. Aha, tu. No. Checkers. A. Okay. O, takto môžem ísť. Here's what I need from you. You know what to do. Dobre, tam nejdem. Aha, aha. Nice. On nemal pištol? Dobre. Oj. Tak to zabolelo. Prebíjaj. Nice. Tak vymením pištolky. Tu je tá čestka. Aj tak ešte jednu. A čau. Nice, aha, korunka. Belem. Good work. To You know what, send me the fakt. bill. Don't duck my calls. But you ruffle my feathers. Nemôžem. No, počkaj. To musím... Takto. Epic World Key. Tam budú legendárne pištole. Aha, Batman! No tak počkaj, to budeme byť dvoch. Dobre, volám to. Je tu nejaký správec. Dobre.
Dobre, môžu ísť. Majte sa. Čo je to zlakov? Tam je čestka. Aha, tu je ďalší sprite. Nie, nie. Aj 15. Nevadí. Aspoň niečo. To by mohlo byť pre dnešné video všetko, takže čaute, majte sa krásne, píšte mne básne, čau.